Nadšenec, začiatočník či profesionál? Na Smartware.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartware.sk. Čaute ľudia, v dnešnom videu sa pozrieme na kryptopeňaženky. Určite už mnohí z vás zakúpli o kryptomeny, ako je napríklad Bitcoin, Ethereum, Litecoin a ďalšie. Mnohí z vás, ktorí si nakúpili kryptomeny, zabudli na jednu dôležitú vec. Pri investovaní do kryptomien je totižto veľmi dôležité dbať na bezpečnosť, no a preto je dobre mať spoľahlivú hardwareovú peňaženku na uchovávanie vašich digitálnych aktív, ktoré vám len tak z dňa na deň nezmiznú vaše kryptomeny. Na trhu nájdeme dve z najpopulárnejších možností, ktorými sú Ledger a Trezor. Obidvaja títo výrobcovia ponúkajú rôzne modely s vysokou mierou bezpečnosti, no ale nájdeme medzi nimi aj nejaké rozdiely. Napríklad Ledger ponúka 3 modely, model Nano S, ktorý sa predáva cca za 60 eur, Nano S Plus, ktorý sa predáva za 79 eur, no a tento model Nano X, ktorý sa predáva za cca 149 eur. No a čoskoro bude v predaji novinka Ledger Stax, ktorá sa bude predávať za 279 eur. Trezor ponúka 2 modely, model One za cca 80 eur, no a tento model T, ktorý sa hýbe od nejakých 230 do 300 eur. Tie nižšie verzie sú trošku limitované, no ale ja tu mám pri sebe tie najvyššie verzie od oboch výrobcov, ktoré ponúkajú najvyššiu funkcionalitu a komfort. Pre lepší prehľad som si pripravil aj porovnávaciu tabuľku, ktorá vám pomôže zistiť, ktorá kryptopeňaženka je pre vás tá správna voľba. Zdrojový kód. Začnime so zdrojovým kódom. Trezor má otvorený zdrojový kód, alebo po anglicky je to open source, zatiaľ čo Ledger je uzavretý a zašifrovaný. To znamená, že kryptokomunita môže pracovať na vylepšovaní kódu Trezoru, čo môže viesť k rôznym vylepšeniam, napríklad v oblasti bezpečnosti. Ledger aj Trezor majú vysokú mieru bezpečnosti, ale keďže Trezor je open source, má okrem možností vylepšovania aj svoje negatívum. Kvôli prípadnej manipulácii sa neodporúča kupovať Trezor z druhej ruky, pretože by tam mohol byť nahraný nejaký škodlivý software. Odporúčam teda iba nové balenia, buď priamo z Trezor e-shopu, alebo od autorizovaného predajcu, ktorý s Trezorom predtým nikdy nemanipuloval. Kryptopeňaženky od Ledgeru majú v tomto výhodu, pretože majú uzavretý a zašifrovaný kód. Ovládanie. Pokiaľ ide o ovládanie, obe zariadenia sú pohodlné, no a jednoduché na používanie. Ledger má tlačidla pre rýchle prepínanie, zatiaľ čo Trezor má dotykový displej, ktorý je veľmi pohodlný na používanie. Takže pri ovládaní za mňa Trezor Model T je na tom najlepšie spomedzi všetkých kryptopeňaženiek. No ale musím poznamenať, že Ledger sa taktiež veľmi dobre ovláda. A v lete 2023 príde na trh od Ledgeru nový model Stax, ktorý sa bude ovládať ešte lepšie ako Trezor Model T, pretože dostane väčší dotykový displej a k tomu dokonca aj Bluetooth a bezdrôtové nabíjanie. Bezpečnosť. Bezpečnosť je pre kryptomeny nové peňaženky veľmi dôležitá, no a preto je dôležité vedieť, že oba zariadenia sú veľmi bezpečné. Ledger má však niečo, čo robí jeho bezpečnosť mimoriadne silnou. Ledger má ako keby dva časti, na jednej je SE, čo je Secure Element alebo Secure Chip, ktorý sa nikdy nepripája na internet. Druhá časť Ledgeru sa pripája na internet pri overovaní, no ale stále si vyžiada potrebné bezpečnostné kľúče od Secure Elementu, ktorý je offline. No a toto robí Ledger veľmi bezpečným. Podporované mince. Pri Ledgeri vieme nájsť všetky známe kryptomeny, dokopy vieme spravovať až 5500 coinov a NFT. No a čo sa týka Trezoru Model T, ten momentálne podporuje až okolo 1500 kryptomen a tokenov. Model One ich podporuje o niečo menej. Ak chcete zistiť, aké kryptomeny podporujú tieto peňaženky, tak navštívte oficiálny web, ktorý vám hodíme dole do popisu tohto videa. Zobrazenie stavu účtu alebo balance status. Ledger program vie zobraziť zvyšok na účte aj bez pripojenia peňaženky k počítaču, pretože vie si vytiahnuť data z blockchainu, ktoré sú prístupné všetkým. No a pri Trezore, ak by sme chceli posielať alebo príjmať coiny, tak je potrebné peňaženku pripojiť k počítaču alebo k telefónu. Interfejs programu je úplne jednoduchý, s ktorým si poradí aj úplný začiatočník, ale balans účtu sa zobrazí až po pripojení peňaženky k PC. Potom vieme posielať a príjmať mince alebo tokeny, no a ovládanie programu Trezor Suite je taktiež úplne jednoduché a prehľadné. Konektivita.
Pri najvyššom modeli od Ledgeru Nano X nájdeme aj Bluetooth, čo zjednodušuje a zlepšuje konektivitu s mobilom, no a dokonca má aj vlastnú aplikáciu, ktorá beží na Androide aj na iOS. No a peňaženky od Trezoru nemajú Bluetooth, no a podporujú síce Android telefóny, ale aj to len cez webový prehľadač, napríklad ako je Google Chrome. Zhrnutie a cena. Cena za Ledger Nano S je cca 60 eur, no a naraz môžete spravovať z tých 5500 kryptomien len 3 kryptomeny alebo NFT. No a Nano S má starý micro USB konektor a nemá ani Bluetooth. Cena Ledgeru Nano S Plus stojí cca 79 eur, no a naraz môžete spravovať až 100 kryptomien alebo NFT. Nano S Plus nemá Bluetooth, ale dostal už novší micro USB-C konektor. Cena Ledger Nano X sa pohybuje okolo 149 eur, no a naraz môžete spravovať tiež 100 kryptomien ako pri Nano S Plus alebo NFT, no a má dokonca aj USB-C a to hlavné, čo má, je, že má Bluetooth, ktorým sa okrem Androidu pripojíte aj k iOS operačnému systému pomocou apky LiveApp. No ak sa pozrieme na ceny Trezorov, tak model T sa predtým predával za nejakých $299, no a momentálne už stojí len $219 na oficiálnej stránke, no a model One stojí cca $69. Ľudko, ja myslím si, že sme si prešli všetky dôležité veci o týchto kryptopeňaženkách. Pri výbere medzi Ledgerom a Trezorom je dôležité zvážiť vaše preferencie, no ak preferujete open source code a používate Android, môže byť pre vás Trezor vhodnejšou voľbou. No ak hľadáte širšiu podporu kryptomien, preferujete Bluetooth a používate iOS, tak zvážte nákup Ledgeru. No ak si ešte nie ste stále istí, pozrite si toto video ešte zo pár krát a zaručene si niečo vyberiete. Tak ľudkovia, sme na konci tohto videa. Dúfam, že sa vám aj takéto video páčilo. Ak áno, viete čo máte robiť? Dajte pod video like, nezabudnite dole do komentára napísať, akú kryptopeňaženku používate alebo ktorú by ste si chceli kúpiť. Nezabudnite subscribovať Smartware YouTube channel. Tak čo viac dodať, ľudia, stay free, buďte smart, no a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.